Mini projekt základnej organizácie Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska Moja práca, moja záľuba, ktorý sme uskutočnili v roku 2024. Dnešným hosťom je Iveta Kúdeľová. Ivka či Ivetka, ako ju familiárne voláme, žije vo Vidinej nedaleko Lučenca. Dnes porozpráva príbeh o sebe, o svojom živote, radostiach aj úskaliach, o rodine, zdraví, o práci. Hoci sme len na začiatku pomyselne snímame klobúk dole pred tým, kam sa posunula vlastným úsilím a čo všetko už dokázala zmeniť. Do školy sem v Lučenci som chodila. Po základnej škole som išla na učňovku, som sa vyučila za predavačku. Potom prišli také obdobie, že človek sa zaľúbi, vydá sa, má detičky, čiže mám 3 deti, manžela Miroslava, deti Mirko, Janka, Peťko. To sú už sebestačné osoby, takže samostatné jednotky by som povedala. No a moje problémy zdravotné začali ešte predtým, než som mala to 3. dieťa, Peťka. A dovtedy som mala len také, že krátkozraka a tento problém so sietnicou mi nastal v istom období na základe toho, že som dostala bacil, toxoplasmózu. A to mi udrelo proste na oči a odtedy mám problémy so sietnicou. No, čiže začalo takéto liečenie. V Tatrách som bola párkrát na liečení. V nemocnici človek sa ocitol, hej, a v nemocnici, keď som bola v Bystrici raz na kontrole, tak mi pani doktorka povedala, že v Lučenci je základná organizácia Únia nevidiacich. Takže by som sa išla popýtať, ako by ste mi vedeli pomôcť tu v Únii. Takže vtedy som spoznala Renku Oláhovú a vo veľa veciach mi pomohla. Keď práca už vplyvom okolností nebola na prvom mieste, stala sa ňou domácnosť a rodina. Ako sa vyrovnala s tým, že ostala na invalidnom dôchodku? Čo prežívala a s akými pocitmi sa musela vyrovnať? Bolo to dosť náročné a hlavne po psychickej stránke. Keď si človek uvedomí, že má ostať úplne v tme, čo mi doktori povedali, že buď nejaké len obrysy budem vnímať, alebo pôjdem úplne do tmy. Takže bolo to po psychickej stránke veľmi náročné. Ale chvála Bohu, dostala som sa medzi ľudí v Únii nevidiacich a podržali ma. Fakt perfektne ma podržali, že som to zvládla. Lebo uvedomiť si, že ostanem už doma na invalidnom, žiadna práca, medzi ľudí menej chodiť. Je to iné, ako keď ostaneš bez práce, nezamestnaný a vieš si nájsť robotu a vieš fungovať ďalej. Ale keď už sa ocitneš na tom invalidnom z nejakého dôvodu zdravotného a uvedomíš si, že práca už nedohľadne, čo ďalej, tak bolo to náročné obdobie. Ivetka sa prvýkrát stretla s Renatou Oláhovou ešte v čase, keď priestory pre odborné poradenstvo v rámci Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska v Lučenci boli v nemocnici v Lučenci. Ako si Ivetka spomína na to, v čom jej táto organizácia na začiatku pomohla? Je to už veľa rokov, už viac ako 11 myslím, ale určite ma podporila, stala som sa členkou a pomohla mi tieto pomôcky rôzne, čítaciu lupu, viem, že som si vybavovala, alebo aj tie maličké lupy by som si vedela prečítať alebo písať nejaké veci. Takisto viem, že mi bolo odporúčané počítač
čiže sa začal aj počítač vybavovať, pred ktorým som sa začala učiť, keďže to bolo potrebné kvôli úradu práce, že naučiť sa dopredu tie rôzne techniky na tom počítači, aby som vedela fungovať. Hoci som ho viac menej potrebovala kvôli tomu, aby som sa vedela spojiť s deťmi cez Messenger, predsa to bolo ľahšie, vidíš sa, počuješ sa. No a potom som tieto pracovné skúsenosti s počítačom začala využívať v práci, ktorú teraz vykonávam. Keď už bola Ivetka členkou základnej organizácie v Lučenci, vtedajší členovia výboru v nej videli potenciál aj vo väčšej miere, ako len byť radovou členkou. A ako to hodnotí s odstupom času? Bola som nejaký čas len ako vo výbore a potom jedného krásneho dňa som sa nevedela zúčastniť výborovky, ale som hrdo povedala, že súhlasím so všetkým, čo poviete. No. A ja prídem domov, tuším, že som išla do Čech k bratovi. A keď som prišla domov, tak mi oznámili, že som sa stala pokladničkou, čiže hospodár. Pre mňa je záťaž to, keď idem do niečoho nového. Proste viac ma prevalcuje ten strach z toho, čo bude, či to zvládnem. Ale už postupom času, keď človek vidí, ako sa v tom dá fungovať a robiť, tak tým problémom bolo vždycky komunikácia s ľuďmi. Jeden z tých posunov. Hej. No a samozrejme prišla práca, ktoré je to ešte lepšie. Na začiatku Ivetkinej cesty so zrakovým znevýhodnením bol okrem samotnej diagnózy dôležitý medzník invalidný dôchodok. Trochu neskôr jej život ovplyvnil vstup do základnej organizácie Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska, základná organizácia Lučenec, kde je radovou členkou aj vo výbore tejto základnej organizácie. Aktuálne pracuje v chránenej dielni, ktorá sa špecializuje na pomoc finančnému spotrebiteľovi. Pracujem v združení Fénix na ochranu spotrebiteľov, kde sa snažíme pomôcť ľuďom v rôznych situáciách, čo sa týka, keď sa zadlžia a nevedia, ako majú ďalej fungovať. Nevedia si rady, že či to majú platiť, či sa majú na toho vzdať. Proste my sa im snažíme pomôcť v tejto veci, aby ľahšie zvládali tú náročnú situáciu, ktorú majú momentálne. Možno ma hnalo aj to, že proste som si uvedomila, že nechcem skončiť len doma na zadku, že potrebujem byť tým, že som bola ako predavačka zvyknutá na s ľuďmi, na ľudí. Takže to bola možno jedna z vecí a som rada, že som túto príležitosť pracovnú prijala, pretože som spoznala strašne veľa úžasných ľudí. A ty si jednak Renku Olahovú a vo Fénixe Veroniku Chudiakovú, kolegynku Katku Kubaliakovú, Andrejku. Na začiatku novej pracovnej možnosti bola ponuka, ktorú Ivka po krátkom uvažovaní prijala. Vôbec nič nevedela o oblasti, v ktorej je dnes už pomerne dobre zorientovaná. Za tie roky zdolávala rôzne prekážky v odbore aj vnútri seba. Aký bol Ivkin nástup na túto cestu? Hovorí Veronika Chudiaková zo združenia Fénix, ktorá je zároveň členkou základnej organizácie Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska v Lučenci. Trošku rešpektom a zaváhaním, ale ja som veľmi rada dnes, a už dlho som rada, že je súčasťou nášho tímu v združení Fénix, lebo ja vždy, keď hovorím o nejakom príklade človeka, že čo dokáže prekonať, keď má túžbu niečo robiť, ale zároveň
nemá tie možno zručnosti ešte, tak vždy uvádzam: Ivka, príklad teba. Lebo to je pre mňa, že snímam klobúk dole z toho posunu, kde si ty začínala a kde si ty dnes v združení Fénix. Treba povedať, že Ivka je jednou z dvoch našich kolegyň, ktoré sú ako prvý kontakt, pracujú, čiže dvíhajú tie telefóny, vybavujú maily, zodpovedajú hneď na tie náročné otázky, ale nielen náročné v zmysle obsahu, teda tej problematiky, ktorú my robíme ako poradenstvo, ale vzhľadom k tomu, že to zadlženie prináša aj rôzne náročné životné etapy alebo nejaké situácie tých ľudí, tak je to potrebné aj vedieť odolávať tomu a zároveň byť empatický, zároveň byť asertívny, zároveň byť láskavý, všetko dokopy a stále ostať profesionálom v zmysle odbornosti, na ktorú sa naše združenie zameriava. A toto Ivka to síce nerada počuje, ale keď sme prijímali ešte ďalšiu našu novú kolegyňu, aktuálne od nového roka tohto, tak sme Ivke povedali, že je vlastne už vedúca prvého kontaktu. Ale realita je taká, že ona ňou je, lebo tým, že má tie skúsenosti viac ako 6-ročné aktuálne, vie veci riešiť, vie, čo kde treba nájsť, vie, čo kde treba zapísať, vie, čo kde je uložené, vie, kedy, kde čo treba posunúť, vybrať, záleží od veľa vecí, tak naozaj tam je veľmi veľa tých úkonov, ktoré u nás tá osoba prvého kontaktu musí vedieť urobiť. Čiže zároveň ešte učí vlastne tú svoju mladšiu kolegyňu, služobne mladšiu, vlastne tomu všetkému, čo ten zamestnanec prvého kontaktu musí vedieť urobiť. Čiže keď si len zoberieme ten začiatok toho, kde sme začínali, že čo je priečinok a ako používať klávesové skratky CTRL, C, CTRL, V, CTRL, X, čo možno niekomu prídu, kto je naozaj veľmi zručný na počítači, že to čo sú za elementárne veci, ale na elementárnych veciach treba niekedy aj začínať. A keď človek má dostatok odhodlania, čo Ivka mala určite, tak dokáže sa človek prepracovať až do toho bodu, kde je Ivka dnes. Čiže pre toto všetko ja poviem, že klobúk dole. V čase, keď sa Ivetka ešte len pripravovala na zamestnanie v združení Fénix, súbežne v jednom časovom období v trvaní niekoľkých mesiacov sa zoznamovala s odbornou terminológiou potrebnou pre vykonávanie zamestnania a zároveň v rámci sociálnej rehabilitácie absolvovala nácvik práce na počítači. Na obidvoch miestach sa od nej niečo vyžadovalo. V spomienkach sa vrátila aj Renata Oláhová, inštruktorka sociálnej rehabilitácie. Ty si išla súbežne dve veci. Jednak si chodila do Fénixu na zácvik, zároveň si chodila sem na rehabilitáciu a každý od teba niečo chcel. Každý sme ťa v niečom drillovali, že toto a ty si ozaj išla úplne, že cielene za tými vecami. Ja síce neviem, že vždy čo si cítila, hej, nepoznala som možno úplne tie tvoje pocity, ale môžem povedať, že proste si nesťažovala, že toto ja nedám, toto ja neviem alebo neviem. To, čo som ja od teba žiadala v rámci tej rehabilitácie, tak vždy si išla, hej, a myslím, že to tak bolo aj pri Veronike. Ja si myslím, že môžem naozaj povedať, že si urobila obrovské míľové kroky vpred. A toto napríklad, takáto naša spolupráca so združením Fénix je takým dobrým príkladom na to, ako je možné pripraviť osobu so zrakovým postihnutím na zamestnanie v
spolupráci s inštitúciou, v ktorou má ten človek pracovať. Hej? A presne toto si ty, Ivka, prešla. Na záver sme sa Ivky pýtali, čo by odkázala ľuďom, ktorí sa ocitli v podobnej situácii ako ona pred mnohými rokmi. Ivetkina odpoveď je veľmi peknou bodkou na záver tohto dokumentu a tiež všetkých 3 videí z nášho mini projektu Moja práca, moja záľuba. Tešíme sa na stretnutie s vami zas niekedy na budúce. Aby sa nenahali prevalcovať strachom, že čo bude. Pretože furt sa tu niekto nájde, kto im pomôže, kto ich podporí a ukáže im cestu. Ďakujeme za pozornosť. Aby ste sa dozvedeli viac o našich aktivitách, dajte odber nášho kanála. Poteší nás aj komentár či zdieľanie videa.